Jej otec záhadne zmizol. Viem, že je to pre teba ťažké. Ty môžeš v jeho práci pokračovať. Máš to v krvi. Tajomný odkaz. Lara, ak sa dívaš na túto nahrávku, tak to bohužiaľ znamená, že som mŕtvý. Ju zavedie tam... Mierili na neobývaný ostrov. ...kde sa všetko začalo. Vyplavím sa tam a zistím, čo sa stalo. To si rovno uviaž na nohu kameň a skoč do mora. Zostaňte doma aj na Veľkú noc a zažite skutočné dobrodružstvo. Som rád, že si prišla. S legendárnou Larou Croft. Kinopremiéra Tomb Raider. V nedeľu o 20:35 na Jojke.